Dneska som tu iba a som šerif. Franklin je teraz mŕtvý. No, ja poznám už tie mačky jednu taktiku. A to je taká, ja vám nepoviem radšej. Hello. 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 Girl. Mám ťa. Oj. Girl. A teraz. John Cena. Brum. A brum. Jo, a ten čo tu sleduješ? Ty, jak sa ani voláš. Ale že koho zajíma Pokémon, sa ťa spýtam. Koho? To je najhoršia, to už trápne, to bol aktíven možno pedlom, jo. No dáme ti troška ťažšiu mapu, keď budeš, alebo Frank. Čo? Áno, dajte odber. Aj mne dávajte najviac, lebo ja som pozadu a idem teraz si pozabíjať tieto mačky. A korytnačky jedny. Nie tie, čo už... Ale povedz Franklinovi, už bude ticho. Tá sa smeje tu, jak by to sa zachvat. To je hrozné. Ale Franklin už je mŕtvý. Neď je mŕtvý. O nie! Takže jediný, kto môže stať, pôjde podľa mňa študemačka. Myslím si, že bude stať... Nečakaj tu študemačku, to iba rozhodne bude. Ne. Ty si no, bez šerif a dám ti to najťažšiu mapu. Nebo Franklin. No dáme mu túto mapu, uvidí. No, buď ticho, ty na korytnačka ani hovoriť nevieš. Jasné. Jak môžeš hovoriť, jak starý ďudo možno hovoriť. Počuj ti tú korytnačku, tak sa tady počúva, kde Franklin, ty ma nezješ. Ty jen stojíš. Nie. A ideme potrápiť ich. Mačka zle. Dobre, takže... Noob. Fire. Takže vieme, že toto je moc dlhé. Tam som ja. Jasné, to si ty, áno, si to ty, verím. Áno, idem na teba. Viem, že mačky sa boja vody, ale je smutné,
že Franklin už bohužiaľ nežije. Je mi to veľmi ľúto, ale už sa dá robiť. Mačka. Jem skočiť! Au! Čo to bolo? Zabíjam. Nie, nezabijem ťa, kašlem na to. Idem skákať. Nie, pozeraj na mňa. Au! Bolo veľmi pekné, že si stál. Ahoj! Ja som to videl. Ty si sa prezradil, vieš? Ja som chcel... Prezradil si sa. Vieš, jak si sa prezradil? Ty si vtedy behal, ja som sa kúkal, kto ide skákať, ty si behal, potom si tam skákal, kde to funguje. Aj to bol prezradil, to bol tiež prezradené. Nie, ty si tam behal a skákal si na tom, kde to funguje, tak už som si myslel, že no tak to už si ty. Nie, teraz som zabil vlastne Franklina. Iba nezie, Franklin, haha, ty tam stojíš. A neviem ma zjeť, Franklin je dusný. Evo tam! Vieš čo, budeš? Tak. Tak táto bude zajímavé. Franklin. Študiomačka vyhrá to podľa teba Franklin. Franklin je blbý. Franklin nemá hlavu. Si blízko nebo alebo ďaleko? Nie som nie. A vieš, čo som nutý a rozbijem tú chladničku. Bum, bum, bum. Ničím to lačítko. A čo mi povedz na toto? Ajaj. Už robím nejaké neplechy. To je veľmi smutné. Jej, baby! Jej, baby! Ej, G. Dáta spadne a keď Georgeka Šločka, iba dlhovia robia. Ja čakám, keď budeš podrazí. Ja čakám, nie načasovať, ale keď už bude sa chovať nejak divne. Nie, ja Áno, a preto vždy umreš. To je smutné. Franklin je noob. Hej, Franklin, ty ma nikdy nepohrízeš. A ty, Janícko, si kojdá. Nie, to ma ráda. Nechaj ma ty, Franklin. Máš hnusné zuby. Aj to ma neverí. Pozrite na ten sicht. Je to hnusné. Franklin je noob. No, práve. Je to pekné, že teraz som pri krabisi. No, som je pri tej krabisi, no ideme, no neviem. Blízko. Ale ty si čakal na časovať. A ráno, to bolo pozdě. Nie, ty si čakal, tebe to ukázalo. Ty
Franklin, si strašný noob. Si noob. Franklin, si noob. Si noob. Si noob. Si noob. Franklin, teba nikdy nepolízeš, lebo ty nemáš zuby. Čo mi chceš dať? Toto ti dám. Nevadí. Franklin, fuj, nemáš zuby. Môžem sa urážať. Tady je Franklin, ale ako čo aj Franklin sa to nedá povedať. Jem jak naspýtované bebejčka. A to je smutné, že ma netrafil. A blízko, veľmi blízko. Hej, au! Aj. Mačka! Nie, ja som oslavoval. Neflexím, buď ticho, flexi s tvojim skinom. Je neflexím, on flexí so všetkým. Predstavte si, že ja som mal obuxy a neflexil som s nimi. A on bol taký, že ja som si čo kúpil a on že vieš, to nebudem môcť s tebou ani hrať. Nebudem s tebou hrať ani. Aj ty si flexil, že keď sme hrali niečo, tak ty že vieš, ja spomínam auto. Ale si mi, že ty také auto nemáš. Áno, to sa vyhovára. Nebo. Super. Som ťa osnajpil. Že tu ma... Mne to neukázali, vieš, ty si sa v dome prezradil. Vieš, ak si sa prezradil? Ja som, keď ty si šiel vnú, a tak si sa otočil. A ja že, to mi príde divné. Vieš, ja nemusíte to rozprávať, lebo ľudia, máte radšej mačka alebo baby? Keď máte baby sú lepšie. Dajte mi odber, musíme presunúť viac odberov, než studujem mačky. Treba dať koment, like, všetko odber dávajte. Dávajte odber rýchlo. A toto by bolo všetko. A ešte dáme poslednú hryne, získam tú peknú zbraň. Takže je speciálny round. Takže má 10, jeden shake, má 10 životov. Oj, má 10 životov. Ja som tak strieľam, tak nejako som strieľam.
No jasná, no zakazujem ti. Úplne všetko. Ty nie si ani šéf. Nie si šéf. La copyright. Nie si šéf, bro. Dajte odbúr, chápete ho? On stále šéfuje to. Kámo, keď to ty sleduješ, môj fanúšik, tak daj like a napíš do komentu, že študiomačka strašne šéfuje vždy. A napíšte do komentu, že ryby sú super a ryby si zaslúžia žiť. Dobre, takže O nie, ma to zabije ten blbý Franklin. Asi si podaš? Ty mňa bolíš! Tedy Franklin ma zabil. Franklin byl hovor jak nejaký starý človek. Jen hej, ale to ty podvázaš. Za to, že máš účet, to neznamená, že ty musíš stále ho zabiť. To nie je fér, používať účty. Nube, tak prvýkrát si vyhral. Dom synom! Dom, zaplatím to do jeho. Si zelený jak zombie. Chytí ma Nube. Vieš čo? Skúsim robiť jeden tričík a to sa volá na BK. Dobre, vieš čo, ľudia, idem mu to zapáliť. Jej, ja som šerif. Toto som potreboval byť. Zabijeme mačku. No tak toto bude super. Stojí tu niečo. To nie je on. Stojí tu ďalší. To nie je on. Stojí tu ďalší. To je on. Áno, jasné, to je Franklin možno. To není Franklin! Nepadá sa len iba jednu mačku. Je to on. Uvidíte, tady je plakať bábetko. To je rozhodné s tým deskom. A to je čomu, že neprinášali túto jednu mačku. To je rozhodné, tam si tu ďalej. Dobre, toto by bol všetko, dneska som